prestaň, počkám, štvorky dioptrie. Sú levice? Nie sú to levice. Sú to levice. Je to hrad. No, levice. Sú to levice. Kde sú to levice? To poznám. No podľa mňa by to mohli byť Michalovce. Tohle by mohlo byť. Nitra. To je zámek. Jak to, že ty všetko vieš? A ja som tam žila 4 roky. Tak neviem, si nechodila nikam. Á, Košice. To je Bratislava, ne? Ne. Co ukáž, tam je? No v Žiline to nebude v strede. Čo tak? Trenčín. Neverím, že ja tam mám svokrovcov, Trenčín, rozumieš? proč? Protože... Ono to trošku skresľuje ten veľmi, pohľad, vieš? Vôbec bych to nepoznal, ale... Ale už keď teraz na to pozerám, tak tam boli také zvieratka, neviem, čo to mení ani zoo zozadu. Nebolo asi trápne, keď som to neuhádla, nie? No tak čo tomu... Prešov. Presne tak, ale vidíš, že som ráka sa. Počuj, tak toto je Martin. To je jednoznačný Martin, lebo tam je divadlo. Jo? Tak. Tak to neviem. To sú Michalovce? Nie. Košice, Prešov, co tam ešte bylo? Poprad? Fakt? Poprad. Ale ty si strašne múdry chlapec. Nie, toto je... Trnava. Tak. Odchádzam. Bratislava. Ne, Praha. Bratislava, výborne. A v týchto všetkých mestách sa vidíme? Na Let's Dance turné.